Ahojte ľudia, dneska ideme pušovať B. No mám teda aj také skiny, ale len tento si nechám. Čiže ideme hrať asi knockouty, čiže môžeme ísť na to. Be cool. Be cool. To vyhráme. Ako Franko šát, dá sa len nabíjať ultinku. Ale či ideme? Be cool. Ja stade. Napáď. Let's go explore. Ja sa bojí. Toto je najhoršie, čo môžem robiť. Poď. No poď, lebo ide poď. Poď. Be cool. Poďme, chápem. Ja som partný. Ešte prehráme. Mám si to z neho vedieť. Countdown to seance. Be free. Poď tu. Barabos. Go explore. Nikto nič, ja tam strelím. Super. Poď. On zo mnou na plente hovorím. Nepôjdeš po mne. Nie. To je ten Kenji, čo má láka. Be cool. Po mne nechoď. Ja mám veľký damage. Po mne nepoď. Poď, ne. Nevadí. Sme druhý. Výborné. A potom skončíme videjko. Čiže ideme asi na Colta, lebo Colt proste nemá šancu. Nemá. Poď tu ty, jak sa volá ten brawler? Chester, asi. Dúfam. Nechcem veľmi frajerovať, ale teraz sa mi... Ohej, ja už som zabil! Hej, jo! Ja som myslel, že to je. To je vážne dobré. Dúfam, že to nie je na to. Prosím ťa, Bože, ochráň ma. Nie! A teraz ešte pojeme. Be cool. Nie. Dobre. Už som sa zľakol. Dobre, kde som kemper, ideme to dole poriešiť. Kde ste? Tak, no. Let's go explore. Tak nič. Ešte... Tak nič. My ideme si tú pochývku, čo nám bude trvať asi 100 hodín. Dobre, máme to, ani sa máme to dáme. Poď, nie, poď, nie, poď, nie, poď, nie, poď, áno, poď, áno, poď, áno, poď, nie. Áno, trafnul som ho. Mám ultimátum. Čiže niekoho som tu mohol poriešiť. Komu ma sedem? Počkej, tu by mal byť ten Fender. Nie. Prosím, zabij ho.
Nie! Prečo musím byť 7? Dobre, tak... No. To nevadí, ideme hrať na second knockouty. Poď tu, áno! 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 Teraz sa nám ale darí. Nie. Nemám zomy. Áno! Nie! Áno! Nie! Áno! Nie! Áno! Nie som si už myslel, že ho zabijem. Nie. Nie. Nevadí, to asi prehráme. Ne. Čiže. Kde? Kamo je tu. Počkej, čo? Ne, ako si nevychádza. Ja som porád, proste Edgara Martina, proste ja som práve. Púšťam by na 450. Be cool. Čiže. Boom. Bác. Let's go explore. Byron. No poď. Dobre, Byron dead. Dobre, radšej po mňa idem, nie som až... Ja neviem prečo, ale proste ja tak riskujem. Nejdeš po mne, nie. Nie, nie. Som ti povedal, že nie. Som ti povedal, že... Be cool. Dobre, už iba 3 výhry a končíme videjko. Dobre, toto by sme mali vyhrať. Let's go explore. Čiže, kto tu je? Kto tu je? Si taká osamotená. Áno. Áno. Si taký krásny. Nevadí. Ty ho robíš aký? No, teraz ideme. Teraz ideme na toho dráka. Haha, Lily. Náhoda. Ideme na toho Mortisa, ktorého dáme... Aha. Áno, Mortis! Ty si môj kamarát. Poď tu, Mortis. Ty si môj kamarát, halo. OK. Idem s tebou tímovať. Super, my tímujeme, ale choď... Aha. Tak on ma poslal do ryti. Dobre, poď už iba 2 výhry. Be cool. Čiže, tu dole sa mi zdá, že Rico, som dobre videl, alebo ko. Dobre, mám ten super
Keby sa to dal, sú tajné. Áno! To jeden! Oh my god! Ktorý ti tu je Edgar, čo má... Tam on má 9! Haló! Ale prečo práve po mne? Haló! Čiže dole chcem, že by bol Tik, lebo jeho furt porazí. To je tu je a je tu... Niekto. A je tu... Tu sa mi moc nedarí pri hre. Yes. Tak mi trošku sídne. Let's go explore. Hola, darling. Nie. Napríklad idem tu na kolota, ktorý je na 11 a ja som na 9. Hej! Aj, prečo musíš ísť po mne? Dobre, idem asi naspäť k knockoutu, lebo ma to nebaví, to počívam hodinu. Dobre, to by sme mali vyhrať. Čo robí tá Mandy? Prosím, Mandy! Normálne hraj. Prosím ťa. Z celého srdca. Áno. Áno. Výborne. Dobre, toto je vyhratá hra. Lebo to sú asi boti. To sú asi boti. Áno, daj ultinu. Áno. Áno, ja kamarád, neslyším gadget, gadget. Áno, zabíjte ich. Áno. A poď ultimátka. A bum. To bolo pekné, ale... To je musíš poznať, že to bolo pekné. Dobre, vyhral hneď. Asi posledné 2 hry, alebo ja neviem. Áno, posledné 2 hry. Všetko chceme toto. Čiže to by sme mohli vyhrať ako... To by sme ako mohli. Dobre, tento tu, jak sa volá, už je mŕtvý. A kde je tá Biminka? Halo? Halo, ty si taká pyšná.